milá Patricia, Dominik. Rozhodli ste sa uzavrieť sviatostné manželstvo. Teraz nastáva tá chvíľa, keď Kristus Pán tu pred zástupcom cirkvi a pred cirkevnou obcov sviatostne spečatí vašu lásku. Preto sa vás pred Pánom Bohom a cirkvou pýtam. Je toto vaše rozhodnutie slobodné a úprimné? Áno. Dominika, Patricia, ste rozhodnutí žiť v úprimnej láske a vo vzájomnej úcte po celý život. Áno. Chcete si založiť rodinu. Pýtam sa vás pred Pánom Bohom a cirkvou. Ste ochotní s láskou prijímať deti ako Boží dar, vychovávať ich podľa Kristovho evanjelia a zákona jeho cirkvi? Áno. Keď teda chcete uzavrieť sviatostný manželský zväzok, chyťte sa za ruky a pred Pánom Bohom a jeho cirkvou vyjadrite svoj manželský súhlas. Ja, Dominik, beriem si teba, Patricia, za manželku a sľubujem pred všemohúcim Bohom, že ti budem verným manželom a že ťa nikdy neopustím ani v šťastí, ani v nešťastí, ani v zdraví, ani v chorobe a že ťa budem milovať a ctiť po všetky dni tvojho života. Ja, Patricia, beriem si teba, Dominik, za manžela a sľubujem pred všemohúcim Bohom, že ti budem vernou manželkou a že ťa nikdy neopustím, ani v šťastí, ani v nešťastí, ani v zdraví, ani v chorobe a že ťa budem milovať a ctiť po všetky dni svojho života. Môžete pristúpiť bližšie, aby som vám previazal vaše spojené ruky symbolicky štavou, ktorá symbolizuje sviatosť tohto zväzku. A ja v mene Svätej Cirkvi potvrdzujem, že ste uzavreli sviatostné manželstvo. Požehnávam v mene Otca i Syna i Ducha Svätého, čo Boh spojil, človek nerozlúčil.